Ondrej, prosím ťa, predstav nám tvoju úlohu, tvoju postavu Vila v Milenkách. Je to v podstate chlap, ktorý stretne na svojom pracovisku spolužiačku, ktorou je Kristýna, teda Antónia Lišková, a vlastne sa v ňom začnú vynárať tie študentské časy a nejaký nedopovedaný vzťah. Tým, že on má vlastne rodinu, aj vlastne celkom príjemný život, aj tým, že je primár na klinike, aj všetko je v poriadku, ale zrazu jednoducho sa tam niekde vzadu vynoria také záležitosti, ako je, že čo s tým vzťahom, ktorý bol ešte na škole a tak. A nemá výčitky svedomia? Dokáže s tým žiť? Dokáže fungovať? On si to vie odôvodniť a vie sa s tým vyrovnať a nemá s tým problém. Pokiaľ to všetko ide hladko, tak nie je prečo to akože rušiť. Myslíš, že je to taký, akoby, nechcem povedať, že prototyp, ale je to celkom bežný typ muža v dnešnej dobe? Každý by si chcel aspoň trošku prežiť tie svoje ako predstavy a tak. No a vlastne postava tohto chlapíka, či sa to dá aplikovať na slovenského chlapa, to sa dá ťažko povedať, ale určite sú aj takí. Ak si to vedia vybaviť v rodine a tak, tak určite môžu byť takí. Čo máš s Williamom ty spoločná? No v takejto situácii by som si o tom nechal len zdať. A či vlastne mám s ním niečo spoločné, to by som vôbec netvrdil teda. Hlavne, nie, William je od začiatku vlastne človek veľmi charizmatický, na oddelení ho milujú, je veľmi sebavedomý, to sú všetko pozitíva moje. A hlavne akože pracovitý v tom, čo robí, má pod sebou agendu, viac menej celé oddelenie, veľmi dobre to riadi, všetci ho tam majú veľmi radi. Opustí ten Vilo ženu kvôli nej, alebo to bude len takto udržiavať na dve strany? Určite by chcel, aby proste láska, bigamia, úplne, aby to fungovalo jednoducho. Prečo nie? Môžeme tú ženu, prečo? Akoby nie. No, nejak mu to celé nedochádza a berie to tak veľmi egocentricky. No ale myslím si, že aj tu máš veľa možností. Máš pred sebou skvelú kariéru. Presne nad týmto rozmýšľam aj ja. Máš dobrú intuíciu. Tak ju počúvaj. Keby som nemal rodinu. Tak čo? Keby šlo len o mňa a o Adama. Keby nebolo iných prekážok. Bola by si so mnou.